Rozo, pojď cvičit, pojď. Toto je Róza, malá, krásna, šikovná terierka a poďme sa pozrieť, čo všetko sa naučila behom prvej lekcie. Naučila sa chvíľku v kľude čakať na mieste, čo je veľmi praktické pre malé, aktívne štenia. Naučila sa na povel si lahnúť a takisto si na povel sadnúť. Nekradnúť pamlsky z ruky, čo je veľmi praktické pre každodenný život, ale takisto pre ďalší tréning. Je to tréning sebakontroly a pozitívny spôsob, ako naučiť zákazové povely. A naučila sa ukončovať si povel, ktorý hovorí, že výcvik skončil a môže odísť. Pridali sme aj privolanie k nohe, čo je základ budúcej krásnej chôdze na vodítku.